medzi najobľúbenejšie pasáže z listov apoštola Pavla určite patrí svetoznámy hymnus na lásku. Keby som hovoril jazykmi ľudskými, anielskými a lásky by som nemal, ničím by som nebol. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, márnivo sa nevypína, všetko vie zniesť. Je to z prvého listu apoštola Pavla Korinťanom 13. kapitola. A nie čudo, že tento text si snúbenci veľmi radi vyberajú pri svadobných svätých omšiach. Avšak nájdu sa aj také nevesty a takí ženísi, ktorí sa neboja siahnuť aj po liste apoštola Pavla Efezanom. V 5. kapitole totižto apoštol Pavol hovorí o kresťanskom manželstve a používa jedinečné prirovnanie, že manželstvo je tajomstvo, čiže sviatosť, a veľmi sa podobá vzťahu Ježiša Krista a cirkvi. A hovorí tam takto: ženy, buďte podriadené svojim manželom, ako je cirkev podriadená Kristovi, a buďte im podriadené vo všetkom. No ktorý manžel, patriarchálny alebo nepatriarchálny, alebo možno trošku mizoginický, by nemal rád takúto vetu v samotnom Božom slove, vo Svetom písme? Ale ako sa hovorí, že ak existuje A a B, keď povieš A, povedz aj B. Taký seminársky príklad, ktorý nám hovoril náš pán profesor, hovorí: ukradol som povraz, ale nepoviem, že na konci toho povrazu bola aj krava. Keď povieš A, povedz aj B. Ukradol som povraz, na ktorom bola uviazaná krava. A tak v tom liste Efezanom v 5. kapitole nestačí len povedať: ženy, buďte podriadené svojim manželom vo všetkom, ale treba povedať aj, čo nasleduje: muži, milujte svoje manželky, ako Kristus miluje svoju cirkev a obetoval sa za ňu, aby mu bola čistá a nepoškvrnená. Apoštol Pavol ešte pridáva jeden dodatočný dôvod, alebo jednu dodatočnú motiváciu, alebo také isté umocnenie. Milujte svoje manželky ako vlastné telo, lebo nikto nenávidí svoje vlastné telo, ale sa o ňoho stará. Tak aj vy, muži, milujte svoje manželky ako svoje vlastné telo. V tomto texte apoštola Pavla existuje nielen A, ženy, buďte podriadené manželom, B, muži, milujte svoje manželky ako Kristus, milujte ich ako svoje vlastné telo, ale dokonca existuje tam aj C. Text o manželstve bol vovedený takýmito slovami: bratia a sestry, podriadujte sa navzájom, a tým sa myslí manželia a manželky, podriadujte sa jeden druhému navzájom z bázni pred Kristom. Tým sa chce poukázať na niečo nesmierne dôležité. To slovo podriadiť sa znamená vložiť sa pod určitý poriadok. A ten poriadok, Boží poriadok alebo Boží plán, ktorý dal Boh manželom a manželkám, je, aby sa milovali navzájom tak, ako Ježiš miluje nás. Aby sa tým vzájomným vzťahom milovali tak, že si sprítomňujú lásku jeden pre druhého, že ju zviditeľňujú pre svoje deti, a takto si navzájom pomáhajú na to miesto, ktoré je pripravené tým, ktorí Boha milujú, čiže do nášho nebeského domova. Keď povieš A, nezabudni povedať aj B, ak je tam aj C, určite povedz C. Pochválený buď Ježiš Kristus.